Chcela by som vám ukázať, čo si nosím v takej svojej príručnej taštičke, keď cestujem. Tam len prírodné produkty. Samozrejme, takýto prírodný rúž a prírodný lesk na pery. Potom tu mám rolonky také na rozhonenie aj na emócie, čiže rúža, úplne zvýšenie si svojich vibrácií. Mám kadidlo, pretože kadidlo využijete na všetko, je to král olejov, keď máte niekde škrabanec, keď vás bolí brucho, keď ste nervózna, keď hocičo. Potom tu mám tamer, ten môžete použiť, keď vám je nevoľno vo vlaku. To si tak akoby pukám v pustine, keď potrebujem, takže supermint, guličky, to je takáto maličká vecička. Malá gulička. Zdravá vlastne žuvačka, Ongar bydletky, keď si chcem dezinfikovať ústa, pretože vo vlaku je veľa ľudí, veľa baktérií, takže toto je taká prírodná podpora imunitky. Ongar dezinfekcie na ruky, nastriekate, prestriekate stoly a máte vlastne vyčistené prírodne. Toto som dostala vyrobené z esenciálnych olejov, balzám na pery, zmes na zastavenie krvácenia, kopajbu na nervy, Metapower do vody.